kalendári plesovej sezóny v Holíči má takmer každoročne svoje pevné miesto ples športovcov. Pokračovanie obľúbeného spoločenského podujatia pripravila v piatok 24. februára telovýchovná jednota Iskra. Tentoraz sa uskutočnilo s jednou zmenou. Organizátori poprvýkrát pozvali k spoločnej zábave do priestorov kultúrno-osvetového centra. Po úvodnom privítaní moderátorom večera Ivanom Zborilom sa účastníkom plesu prihovoril zástupca primátora Rastislav Caletka. Krásne dámy, vážení páni, milí hostia. Som rád, že opäť po ročnej prestávke vás môžem privítať na dnešnom plese športovcov. Som o to radšej, že môžeme tento ples dneska urobiť alebo odbaviť v týchto krásnych, zrekonštruovaných nových priestoroch. Aby tento ples vôbec bol, musím poďakovať celému výboru DJ Iskra Holíč a samozrejme poďakovať všetkým sponzorom, ktorí sa vyzberali na našu krásnu tombolu, ktorú o polnoci určite niektorí z vás vyhrajú. A keďže tento ples je pravdepodobne tento rok jeden z posledných, keďže nás čaká 40-dňový pôst, prajem vám všetkým, aby ste si to dneska všetci užili. V úvodnom kultúrnom programe sa niekoľkými spoločenskými tancami predstavili mládežníci z tanečného klubu Orion Hodonín a choreografiu s témou Harryho Pottera predviedli tanečníci z Taxisu Skalica. Tú správnu atmosféru v sále i zábavu na tanečnom parkete sa počas celého večera staral tip-top band Erika Rangla, ku ktorému sa neskôr pridal spevák a muzikálový herec Janko Slezák. Na svoje si prišli aj milovníci ľudových pesničiek, ktoré s chuťou rozdávala cymbálová muzika Šibenka. Na tradičný ples zavítalo viacero hostí, ku ktorým patril aj primátor Zdenko Čambal. Slávnostné podujatie spojilo aktívnych športovcov a vyznávačov športu a ich blízkych, priateľov a známych z Holíča i širokého okolia. Na tanečnom parkete i pri spoločnom stole vydržali mnohí takmer až do rána bieleho.